Vítajte vo finálovom týždni. Ďakujeme. Ahoj, Bubko. V každom prípade dneska sme sa tu na to stretli, aby ste to oslávili spoločne, zajedli si čo to a veľmi sa teda teším s vami a vítajte. Čaká nás veľmi náročný týždeň, takže sa dobre zabavte. Ale pred nami sú ešte aj dôležité úlohy, farmári. Čiže s mierou. Akorát som aj dneska tak nad tým premyšľala, mi to tak išlo hlavou, že kebyže som skôr vypadla, tak by ma práve možno toto mrzelo, že som to fakt nemohla byť až do toho úplného konca, aj keď to nevyhrám, alebo keď sa nedostanem do úplného finále, ale proste, že budem tu do toho úplného konca. Nie len z pána hospodára, ale z nás všetkých cíti koniec. Ozaj už je to, tak ako aj Evelyn povedala, hej, ako už ozaj je to pár dní a sme doma, takže za chvíľku realita. A nie je blažený život tu na farme. Myslím, že všetci siedmi, čo sme tu, sme sa tešili hlavne na toto a všetci sme bojovali a snívali o tom, aby sme tu zostali až do konca, čo sa nám všetkým podarilo. A teraz už to je fakt asi iba na tej šikovnosti a tí najlepší tu ostanú. Už ideme do toho posledného týždňa a bude to dosť ťažké isto. Ešte sme tu siedmi a ja som zvedavý, že jak to vlastne aj prebehne ten týždeň a ja osobne budem bojovať na 100%. Ja som teraz taký plný šťastia, naplnený takým dobrým pocitom jednoducho, že moja hlava je úplne vypnutá, čo sa bude diať, aj keď naozaj musím povedať, že rozmýšľam trošku, že čo nás čaká, lebo naozaj to bude náročné, ale dnešný večer si chcem nechať úplne taký lightový a jednoducho ešte sa odviažeme a myslím si, že voľačo popijeme a pospomíname. No čo bude ďalej, by som veľmi rada vedela, že čo nás teraz čaká, tak zajtra sa dozvieme, ale absolútne netuším. Myslím si, že teraz už každý fakt bude bojovať sám za seba. Teraz to už jedno, aké sú skupinky, neskupinky, kto s kým sa šuškajú si spolu a podobne. Fakt teraz ide každý sám za seba a uvidíme, aké prednosti zvíťazia. Neviem, a bude to zaujímavé. Fakt. Ale nebudem sa stresovať. Je mi to fakt úprimne jedno. Mám strach, čo sa bude diať. A Kaja mi tak ukázala, že renča hlavu hore, že pokiaľ nejde o život, ide o 75 000 €.